Ukrajinské síly nadále čelí ruským útokům na východní frontě. Nejtěžší boje se vedou o Avdijivku. Rusové se snaží město dobít za cenu vysokých ztrát. Na jižní frontě se ukrajinským jednotkám zřejmě daří rozšiřovat předmostí na levém břehu řeky Dněpr a upevňovat tam své pozice. Za posledních 24 hodin došlo podle ukrajinského velení zhruba ke 40 střetů. Ve vysílání vítám Pavla Macka, generálporučíka ve výslužbě a také bývalého velitele výcvikového centra NATO, spojeneckých sil NATO. Pardon, hezký den. Dobrý den, Brian. Já přidám ještě další aktuální informace z Ukrajiny. Ruská vojska zaútočila totiž v noci na dnešek dvěma vlnami bezpilotních letounů na Chersonskou a Mykolajevskou oblast na jihu Ukrajiny. Mluvčí ukrajinského velitelství uvedla, že nepřítel nás znovu zkoušel nálety dronů. Zjevně hledá novou taktiku. Hledá novou taktiku a jde o novou taktiku. Mohlo by jít o novou taktiku? Tak mohlo by jít o novou taktiku. Treba povedat, že tá situácia na frontoch, tak ako to zaznelo v tom vstupe, je taká statická. To znamená, prebiehajú intenzívne boje s veľmi veľkými stratami, ale Rusom sa nedarí prelomiť napriek tým svojim veľkým stratám a veľkému nasadeniu, nedarí sa prelomiť ukrajinskú obranu pri Avdijivke, aj keď tá situácia je komplikovaná pre Ukrajincov. Treba povedať, ale zatiaľ to držia. Avdijivka je výhodnejší terén, ako bol kedysi Bachmut, a vedia to ubrániť. Takže Rusi skúšajú podobne ako Ukrajinci všetko možné. Teraz Rusi dlhšiu dobu boli ako keby o krok pozadu v používaní dronov na tej taktickej úrovni. Tam boli Ukrajinci ďaleko aktívnejší. Rusi mali vynikajúci dron z tohto pohľadu Lancet, ale viacej používali drony skôr na také tie hĺbkové údery. Či už to boli tie iránske drony, alebo používali svoje strely z plochou dráhou letu. To znamená, toto, čo vidíme, ešte je predčasné asi hovoriť, že či už je to zmena taktiky, ale je to určitý pokus Rusov jednak vyrušiť Ukrajincov z toho budovania predmostia na ľavom brehu Dnipra a jednak si skúšajú iný spôsob vedenia boja, pretože je jasné, že to masové nasadenie mechanizovaných vojsk priamo v teréne neprináša veľké úspechy ani na jednej, ani na druhej strane. Jeden dron zasáhl taky objekt infrastruktúry. Podľa ukrajinské mluvčí v míste vznikl požár, ale nejde o nic kritického. Předpokládám, že takové útoky ze strany ruské armády, tedy na infrastrukturu, se dají teď před zimou očekávat stále častěji. Jak se může na to Ukrajina připravit? Jak je na to připravená? No bude to podstatné, pretože my vidíme dve roviny tej vojny. Jedna je tá taktická, to je to, čo vidíme pri Svatove, na Kupiansk, tam majú Rusi 100-tisícové zoskupenie. Teraz sa preskupujú pri Avdijivke, kde vlastne sa hovorí o ďalších dvoch armádach, druhá gardová armáda, 41. armáda, ktorú tam chcú presunúť. Ale to je tá taktická úroveň na boja. Rusi budú pokračovať v tej operačno-strategickej kampane, kde sa budú snažiť zasiahnuť do hĺbky ukrajinského územia. Blíži sa zima, to je pre nich výhodná situácia, lebo opäť sa budú snažiť likvidovať ukrajinskú infraštruktúru. Teraz priamo k vašej otázke. Ukrajinci aj preto žiadali posilniť tú svoju protivzdušnú obranu a čiastočne sa im toho aj dostáva. Dostávajú ďalšie systémy z Nemecka, dostali od Britov, posilňujú si obranu dokonca až v tej delte Dunaja pri rumunských hraniciach. A to sú iné prostriedky, ako boli napríklad Patrioty. Patrioty sú dobré skôr na tie veľké rakety, na strely s plochou dráhou letu proti lietadlám, no ale je to príliš nákladný prostriedok na samotné drony, ktoré stoja pár desiatok tisíc maximálne, pár desiatok tisíc eur a strieľať na to miliónové rakety je veľmi nákladné, nehovoriac o tom, že ich nie je nekonečné množstvo. Ukrajincom postupne dochádzajú zásoby tej konvenčnej raketovej alebo sovietskej raketovej techniky, to znamená do tých ich pôvodných protivzdušných systémov, či už KUB, BUK alebo S-300, lebo ten zdroj nie je. To znamená, budú potrebovať čoraz viacej také ako systémy ako Gepard, alebo od Britov dostali teraz nový systém, ktoré sú práve účinné proti tým dronom a sú to pomerne lacné systémy. Takže toto je jediná možnosť, ako sa môžu Ukrajinci brániť, samozrejme, ale tých cieľov je veľmi veľa, najmä preto, lebo Rusi viac ako na vojenské objekty útočia práve na tú civilnú infraštruktúru a Ukrajina nemá takú hustotu, také množstvo prostriedkov, aby dokázala všetky kľúčové body tejto infraštruktúry plne pokryť.
Říká generál poručík ve výslužbě Pavel Macko. Já vám za to moc děkuju a přeju hezký zbytek dne. Prajem příjemný den.